Zaručený elektronický podpis je nadstavba k občianskemu preukazu s čipom a rozširuje jeho funkcionalitu, aby mohol občan reálne vybavovať úkony na úradoch. Samotný občan ho v realite vníma ako číselný kód, ktorý zadáva, podobne ako napríklad v internet bankingu na potvrdenie úkonu. Zaručený elektronický podpis, jednoducho povedané, predstavuje plnohodnotný ekvivalent vlastnoručného podpisu. To znamená, že občan, ktorý komunikuje elektronicky, podpisuje rôzne dokumenty, právne úkony a tak ďalej zaručeným elektronickým podpisom, tak jednoducho znamená to, ako by boli podpísané v tom papierovom svete vlastnoručným podpisom. Ak si občan vybaví len občiansky preukaz s čipom, ale bez zaručeného elektronického podpisu, bude mať k dispozícii len obmedzený okruh služieb, ktoré môže využiť elektronicky. Ten rozdiel je v tom, že pokiaľ máte štandardný občiansky preukaz bez elektronického podpisu, tak ten čip je použitý na vašu autentifikáciu. To znamená, v elektronickom prostredí tá druhá strana presne vie, kto ste a vie vám napríklad sprístupniť informácie, ktoré sú určené len vám a zabezpečiť to, aby sa nedostali neoprávnenému používateľovi. Elektronický podpis môže byť umiestnený na rovnakom čipe, to znamená, že je tam uložený privátny kľúč, ku ktorému je vygenerovaný kvalifikovaný certifikát a v prípade, že máte elektronický podpis, môžete robiť úkony, ktoré sú ekvivalentné tomu, že niečo podpíšete. Čiže vlastne ten občiansky preukaz slúži na to, aby ste ukázali občiansky preukaz, že ste to vy, a zaručený elektronický podpis slúži na to, že keď chcete urobiť nejaké podanie, ktoré potrebujete autorizovať, to znamená, viete ho podpísať a urobíte elektronický ekvivalent vášmu vlastnoručnému podpisu. Čiže vôbec nemusíte chodiť na úrady, môžete plnohodnotne komunikovať elektronicky. V súčasnosti je už spustených viac ako 400 elektronických služieb, napríklad v oblasti zmeny trvalého pobytu, prechodného pobytu, pri prihlasovaní vozidiel, pri ich prepise, ďalej vlastne elektronické vybavenie sociálnych dávok a príspevkov. Dostupné sú aj elektronické služby v oblasti verejného obstarávania, v oblasti dovozu tovarov a mnohé ďalšie služby. Z praktického hľadiska napríklad rodičov možno bude zaujímať, že elektronické je už možné podať aj a vybaviť si rodičovský príspevok pri narodení dieťaťa, prídavky na dieťa. Toto všetko je už možné vlastne elektronicky. Je viacero dôvodov, prečo sa občanom môže rozhodnutie pre občiansky preukaz s čipom a zaručený elektronický podpis oplatiť. Tak v prvom rade ide o vyšší komfort, úsporu času, v neposlednom rade aj finančný efekt, nakoľko tieto služby, ktoré sú podmienené zaručeným elektronickým podpisom, tak správny poplatok je tam znížený o 50%, to znamená, že občan na každom úkone vie ušetriť, najviac je to do výšky 70 eur za jeden úkon. Zaručený elektronický podpis je platný 5 rokov, vydáva a obnovuje sa bezplatne. K jeho využitiu je potrebných niekoľko úkonov. Musí si inštalovať nejaké drivery, musí si inštalovať nejaké aplikácie. Toto ovšem je k dispozícii na portáli Slovensko.sk. Tá inštalácia je pomerne jednoduchá pre každého používateľa a vlastne používanie elektronického podpisu je v podstate integrované do aplikácie, kde sa využíva. Čiže keď napríklad robíte podanie do katastra alebo robíte podanie do obchodného registra, tak v mieste, kde by ste podpísali papier, sa vám zobrazí okno, že teraz treba podpísať elektronicky. Vytvoríte podpis, čiže je to integrované do tých procesov, že tí užívateľia možno ani nevedia, že používajú elektronický podpis, objaví sa im tam nové okno. Ochrana pred zneužitím je zabezpečená prostredníctvom PIN kódu. V prípade straty občianskeho preukazu je možné ho cez internet zablokovať, podobne ako platobnú kartu. Celý ten elektronický podpis a vlastne preto sa mnohým zdá komplikovaný, že vlastne sú tam ochranné mechanizmy, ktoré práve chránia toho držiteľa toho preukazu. Ten elektronický občiansky preukaz je v podstate nejaké certifikované zariadenie, v ktorom bezpečným spôsobom je uchovávaný privátny kľúč. Privátny kľúč sa používa na vytváranie podpisu. A rovnako vám nestačí mať len ten občiansky preukaz, ale musíte vedieť PIN, ktorým aktivujete vytváranie zaručeného elektronického podpisu, čiže potrebujete mať ten občiansky preukaz a potrebujete vedieť ten PIN. No a samozrejme funguje to tak, že pokiaľ je vám občiansky preukaz odsudzený alebo máte pocit, že váš privátny kľúč bol zdiskreditovaný, tak viete nahlásiť jeho stratu podobne ako v občianskom preukaze a v tom prípade všetky podpisy vytvorené po tomto nahlásení sú automaticky neplatné. Hej? A celé vlastne je to o ochrane, ten čip je certifikovaný preto, že vlastne ten privátny kľúč neviete z toho čipu dostať von. Neviete urobiť jeho kópiu, ako napríklad urobíte kópiu magnetického prúžku na platobnej karte.